V dedine Cígeľ pri Prievidzi sa ozvali dva výstrely. V kaluži krvi zostal ležať poľovnícky pes. Zastrelil ho poľovník, ktorému vošiel do dvora. Zviera patrilo jeho kolegovi, ktorému ušlo z dvora. Stratu svojho psa nesie veľmi zle. Muž, ktorý strieľal, porušil zákon a vecou sa už zaoberá aj polícia. 7-mesačný Riky ušiel svojmu pánovi z dvora. O pár minút na toho zastrelil poľovník. Pán Mikuš opravoval auto, pes využil chvíľku nepozornosti a ušiel. Hneď ho začal spolu so synom hľadať. Počul som výstrel, kňučanie psa, spozornil som, potom som videl toho pána s malokalibrovou zbraňou, ako dostreľuje psíka, ktorý kňučal, ako vystrelil, ostalo ticho. Okamžite vedel, že poľovník zastrelil psa jeho otca. Ten spočiatku zapieral, ale po príchode polície sa priznal. Že nás zastrelil psa. Doniesol ho v igelitovom sáčku. Policajti z Prievidze danú vec prešetrujú ako priestupok proti majetku a priestupok na úseku zbrania a streliva. Poľovník na psa vystrelil dvakrát, ani raz ho poriadne netrafila, zviera vykrvácalo. Povedzte mi, aký trest by si zaslúžil poľovník, čo úmyselne zastrelí poľovného psa? Tu podľa mňa je hrubé porušenie zákona aj poľovníckej etiky. Poľovník nesmie používať zbraň v intraviláne obce. Poľovník sa k prípadu vyjadriť odmietol. Ako sa vykašlite? Nech si to Teraz zastrelil psa, veď si predstavte, že v dedine môže zastreliť človeka. Však čo sú to za spôsoby? Podľa našich informácií spomínaný poľovník zastrelil psa v dedine aj v minulosti. Vtedy obišiel bez trestu. Robí hanbu všetkým poľovníkom z celého Slovenska. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.